Kohútik zlatý hrebienok. Slnko ráno nestihlo vystrčiť ani prvý lúčik spoza kopca, keď sa na dvore mášiných starkých ozvalo. Dobré ráno, každé ráno. To kohútik, zlatý hrebienok, červený zobáčik, hladká hlávka, hodvábna briadka oznamoval svetu, že je čas vstávať. Slniečko teda vyhúplo na oblohu a zobudilo chlpatého psíka, ktorý rýchlo skontroloval, či je na dvore všetko v poriadku. Kto hneď vstane, bude rád! Strakatého kocúra, ktorý hneď zapriadol rannú pieseň, Zobudíme celý dom. i sliepočku chocholúšku. Kohútik, kocúrik, tichšie. Prečo aspoň dnes nenecháte Mášenku dlhšie pospať? Našu Mášenku? Pravda, že necháme. Ako by sme nenechali našu šikovnú Mášenku pospať. Ale je múdra tá naša Mášenka. Ale tých medveďov prekabátila. A aké dobré koláčiky napiekla. Škoda, sliepočka, že ty také koláčiky napiec nevieš. Akože by nie? Ale musíme najprv pšeničné zrnko nájsť. A začala po dvore hľadať, po dvore behať, až zrnko našla. To zase je zrnko? Pýta sa sliepočka, ale psíček vraví. Ja nie. Kocúrik vraví. Ja nie. Kohútik hlavou krúti. Ja veru nie. Zasiala teda sliepočka zrnko, vodou zalievala a keď z neho vyrástol klások, pýta sa. Kto zožne klások? Ale psík vraví, ja nie. Kocúrik vraví, ja nie. A kohútik hlavou krúti, ja veru nie. Sliepočka klások zožala, zrnko vymlátila a pýta sa. To odnesie zrnko do mlyna. Ale psíček hlavou vrtí. Ja nie. Kocúr pyšne chvost dvíha. Ja nie. Kohútik lenivo krídla spustí. Ja veru nie. Odniesla sliepočka zrno do mlyna, pomlieť dala, s bielou múkou sa vrátila a pýta sa. To mi pomôže upiecť koláčik. Ale nepomohol jej ani psík, ani kocúr, ani kohútik. Sliepočka upiekla koláčik a len čo začal poriadne rozvoniavať, pýta sa. Kto by chcel koláčik? Ja. Ale teraz sliepočka zakrútila hlavou. Vy ste nesiali, nežali, nemleli ste, ani nepiekli. Nuž nebudete ani jesť. A zhltla koláčik. Urazili sa jej kamaráti veľmi preveľmi. Aby si vedela, my tu s tebou nemusíme byť. Pôjdeme do sveta. A ty si môžeš sama koláčiky jesť. Ako povedali, tak aj urobili. Vyšli z domu a poď ho, kam ich oči vedú, cez hustý les i jasnú čistinku, bublavý potôčik, až ich noc zastihla neďaleko veľkého bútľavého stromu. Ten si vybrali na nocľah. Kohútik vyletel hore na konár a psíček s kocúrom sa uložili v bútľavine. Len čo svitlo ráno, ozvalo sa po lese. Kikiriki, kikiriki. Dobré ráno, každé ráno. Kikiriki, kikiriki. Treba vstávať, veru áno. Líška, ktorá sa už za svitu vybrala nájsť si niečo pod zub, zbystrila pozornosť. A než by sa kto nazdal, už aj bola pod stromom. Ktože nový tu v lese pobýva? Koho krásny spev sa zo stromu ozýva? To som ja?
Kohútik zlatý hrebienok, červený zobáčik. Hlavička hladká, hodvábna priatka. Kohútik, ale si ty vzácny vták. Hrebienok krásny, hlások jasný. Zleď ku mne, krásavec. Zletieť? A na čo? Na hostinu. Pre takého krásavca predsa musím hostinu nachystať. Na hostinu? To ja rád, ale nezabudni aj mojich 2 kamarátov zavolať. Vari ma toľké šťastie postretlo, že v lese hneď 3 krásavcov, ako si ty, nájdem. A kde sú? Dole v bútľavine spia. Strčila líška ňufák do bútľaviny, slinky sa jej pri predstave kohútieho mäska len tak zbiehali a tu zrazu... Kocúri pazúrik a psí zub chňap. Nelenila tá ani chvíľu a behom do svojej nory. A kohútik sa čuduje. Prečo ste tú milú stvoru od nášho stromu odohnali? Milú stvoru, kohútik, veď to bola líška. Tá, keď ťa raz zbadala, nikdy už chuť na tvoje mäsko neprejde. Veru, nebude bezpečné pre kohútika len tak po lese chodiť. Mali by sme si postaviť domček. A kým sa ty, kohútik, budeš o domček starať, my so psíkom budeme drevo nosiť. Niečo pod zub hľadať. Ako povedali, tak urobili. Domček bol utešený a kocúrik so psíkom každé ráno, keď z neho odchádzali, pripomínali kohútikovi, aby sám von nevykúkal, aby sa nebodaj do reči s líškou nedával. Lenže nenaučil sa kohútik na dvore sliepočku poslúchať, nechcelo sa mu ani teraz na dobré rady dať. A tak, keď líška, ktorá za stromom striehla, kedy jeho kamaráti odídu, pribehla pod okienko a zavolala: Kohútik zlatý hrebienok, hodvábna briadka, hlavička hladká. Vyzri len z okienka, ja ti dám jačmienka. Neodolal a vyzrel von. Líška len na to čakala. Drapla ho do pazúrov a nesie ho do svojej nory. Spomenul si kohútik, čo mu radili. Spomenul si, že bez kamarátov nič nezmôže a začal o dušu volať. Líška ma nesie do nory v lese. Kocúrik, psíček, zachránte ma. Začul to kocúrik, začul to i psík, rozbehli sa behom za nimi a líške kohútika vzali. Vrátili sa s ním k domčeku a opäť mu radia, aby cez okienko nevykúkal, kým neprídu, dvierka neotváral, s líškou sa ani za nič do reči nedal. Ale len čo zmizli medzi stromami, líška sa vrátila. Kohútik zlatý hrebienok, červený zobáčik, hlavička hladká, hodvábna briadka. Vykúkni z okienka, dostaneš jačmienka. Ale kohútik ešte cíti líščie pazúry na svojich pierkach, v hlave počuje rady kamarátov a tak len sedí a čuší. Zavolala líška raz, druhý raz a kohútik nič. A tu líška povie: Pribehli aj detičky, nasypali pšeničky, sliepočky si zobkajú, kohútikom nedajú. V tej chvíli kohútik nahnevane vystrčil hlavu do okienka. Ako to, že nedajú? Zasmiala sa líška, drapla kohútika a behom preč. Než sa kohútik spamätal, neboli ďaleko od jej nory a kohútik začal kričať: Líška ma nesie do nory v lese. Kocúrik, psíček, zachránte ma.
Keď kocúrik začul volanie, boli so psíkom Veru poriadne ďaleko. Utekali, čo im sily stačili a v poslednej chvíli kohútika líške zobrali. Doma ho i hrešili, i varovali, dovrávali, i prikazovali. Nie, že tej falošnici zase uverí. Nie, že dvierka otvoríš. Ďaleko ideme, nepočuli by sme ťa. Nezachránili by sme ťa. Kohútik horlivo prikyvoval, sľuboval, dušoval sa, že líške už nikdy nič neuverí, ba že ani počúvať ju nebude. Ale keď osamel a pod okienkom sa ozval líškin hlas, neodolal a započúval sa. Počúva, počúva a čuší. Líška vyspevuje o jačmienku a kohútik si myslí: poznám ja tvoj jačmienok, líščie pazúry. Ani za svet sa ti neozvem. Líška vyspevuje o pšeničke a kohútik si myslí: že vraj detičky mi dajú pšeničky. Namiesto pšeničky si mi pierka vyšklbala. Just sa ti neukážem. Ale líška sa nevzdáva. Krásavec zlatý hrebienok, hodvábna briadka. Jačmeň si odmietol, pšeničku si nechcel. Tak sem ľudia utekali, orechov tu nasypali. Sliepočky ho zobkajú, tom nič nedajú. V tej chvíli kohútik nahnevane vstal, okom blisol, zlatým hrebienkom potriasol a pomyslí si: na to sa pozrieme, že kohútom nič nedajú. A opatrne, len tak na jedno očko pootvoril dvere. A líška len na to čakala. Schmatla kohútika a trieli s ním k svojej nore. Kikiriki, kikiriki, líška ma nesie do nory v lese. Kikiriki, kikiriki, za bystré vody, za vysoké hory. Kozúrik psíček, zachránte ma. Kozúrik psíček, zachránte ma. Dobehla líška do svojej nory a začala sa na večeru chystať. Vrátili sa psíček s kocúrikom na večeru k domčeku a kohútika nikde. Hľadajú, volajú, márne. Rozbehnú sa za vody, za hory k líškinej nore a naozaj. Pred líškinou norou kohútikové pierko leží, z diery sa jeho nárek ozýva. Ako ho len dostať von? Tu kocúrik zoberie svoj fúzik, zoberie najdlhší psíkov chlp, natiahne ich pomedzi dva pníky a začne brnkať ako na husličkách. Štrnky, brnky na husličky, na ich zlatú strunôčku. Mňau, či je doma pani líška v svojom teplom hniezdočku. Počúva líška, počúva, rozmýšľa. Kto to len môže tak pekne na husličky hrať, tak sladko pre ňu vyspevovať? Počúva líška, počúva kohútik a kocúrik len vyspevuje. Štrnky, brnky na husličky, na ich zlatú strunôčku. Či je doma pani líška v svojom teplom hniezdočku? Mňau. Pobrala sa líška pred noru pozrieť a len čo hlavu vystrčila, schytil ju psík a nepustil, kým kocúrik kohútika neoslobodil. Priviedli kohútika do domčeka a hľadia. Pierka vyšklbané, zlatý hrebienok spľasnutý, hodvábna briadka strapatá, hlások zachrípnutý. Začali sa o neho starať. Ošetrujú ho, opatrujú, keď tu jedného dňa... Dobré ráno, každé ráno. Treba vstávať, veru áno. Vyskočili kamaráti na rovné nohy, pozerajú. Kohútik je zas ako má byť. Zdravý, čulý, veselý. Lenže dokedy? Mňau, počuj, kohútik, neoddá sa s tebou do sveta vybrať, v lese býva. Ako to, že neoddá? Vráťme sa mi radšej domov. Veru, mňau. Ako povedali, tak aj urobili. Potešila sa im starká, potešil starký i Mášenka.
Ale zo všetkých najviac sa potešila sliepočka Chocholúška a keď sa dozvedela, čo všetko sa Kohútikovi prihodilo, starala sa o neho ako len vedela. Keď sa Kohútik po kraji studne prechádzal, že sa chce napiť, volala na neho. Vyčkaj času, zlatý hrebienok. Starka nám vodu čoskoro donesie, potom sa napiješ. Vyčkaj, lebo padneš do vody a utopíš sa. Keď Kohútik chcel nezrelé bobule rýbezlí jesť, volala. Vyčkaj, kým dozrejú, Kohútik, lebo si brúško pokazíš, krče dostaneš. Lenže Kohútik nerád vyčkával, nerád poslúchal, ba už sa na Chocholúšku i hneval, čo ho má ona čo kontrolovať. Veď nikdy ani zobák z dvora nevytiahla a on bol predsa vo svete. S líškou bojoval. Nedá si on viac do života od sliepky hovoriť. A otočil sa k Chocholúške chvostom a vybral sa do záhrady sám. Keď zbadal pod stromom čerešňu, rýchlo ju prehltol, aby mu v tom Chocholúška nebodaj zasa nezabránila. Lenže čerešňa má v sebe kôstku a tá je pritvrdá na to, aby sa len tak hrdlom sklzla. Upchala Kohútikovi hrdielko, nemohol dýchať, ba ani len nezapískal. Prevalil sa na chrbát, hrebienok mu zbledol, nôžky zdvihol a nehýbal sa. Zlatý hrebienok, červený zobáčik, hlavička hladká. Prečo tu tak ležíš? Láska nevydáš? Vari si sa mi nezadusil? Nie, očkom hýbeš, nôžkou pohneš, to ti isto ostala kôstočka v krku. Čo si počať? Čo si počať? Keby som tak mala kvapku mlieka a naliala by som ju do zobáčika, kôstka by sa isto po mliečku sklzla do brúška a bolo by dobre. Rozbehla sa sliepočka zo záhrady do dvorčeka, skočila na oblôčik, z oblôčika do komory, kde stál hrnček. Schytila hrnček a chytro s ním do maštale. Kravička, prosím ťa, daj mi trochu mlieka. Kohútik na chrbte leží, dýchať nemôže, lebo mu v hrdielku kôstka zastala. Keby som mu dala do hrdielka mlieka, isto by mu kôstka do brúška sklzla a zlatý hrebenok sa znovu nadýchne. Vďačne by som ti mliečko dala, keby som dáke mala. Len keď je čerstvá trávička, má dosť mlieka kravička. Rozbehla sa sliepočka na lúku po zelenú trávu. Ale čo to? Lúka bola suchá, nikde ani kvietočka. Predsa však zaprosila. Lúka, daj mi trochu trávy. Za trávu mi dá kráva mlieka a ja kvapku naliem Kohútikovi do hrdielka, aby sa kôstkou nezadusil. Rada by som ti pomohla, Chocholúška, ale nerastie trávička, keď nie je vodička. Rozbehla sa sliepočka cez lúku k potoku spýtať sa, prečo lúke vodu nedá. Dobehne na breh a čo vidí? Potôčik nebuble, voda v ňom nespieva, len na dne jeho korítka tečie tenulinký jarček. Prečo netečieš, potôčik, plným korítkom? Prečo nedávaš lúke vodičku?
Lúka by sa zazelenala, dala by nám trávičku pre hladnú kravičku, tá by mi dala mliečka, ja by som ho naliala kohútikovi do hrdielka, aby sa mi kôstkou celkom nezadusil. Tak rád by som mal a dal toľko vody, koľko sa len lúke zažiada. Lúka by ti dala trávu pre kravičku, kravička mlieko pre kohútika. Lenže ja vodu nemám. Nemáš? A prečo? Deti sa pri mne hrali, hrádze robili. Korítkom ich prútim a kamením zatarasili a moja voda nemôže tiecť. Len preto? Tak to ti ja pomôžem. Rozbehla sa sliepočka hore korytom až po samú hrádzu. Zobáčikom prútiky vyťahuje, nôžkami kameň vyhrabáva. Netrvalo dlho a z hrádze vyteká najprv pramienok, potom silnejší prúd a o chvíľu tečie voda dolu potokom. Lúka dostala vodu, zazelenala sa trávou, podarovala ju sliepočke. Sliepočka dala trávu kravičke a tá jej mohla dať mliečka. Zobrala sliepočka mlieko do hrnčeka, beží do záhrady a tam pod stromom kohútik stále nehybne leží, hláska nevydáva. Zobrala sliepočka do zobáčika kvapku mliečka a pustila ju kohútikovi do hrdielka. Po hladkom mliečku sa kôstka ľahko sklzla do brúška, kohútik sa nadýchol, vstal a znovu mohol zakričať. Ja som sliepočka taký rád. Ďakujem ti. Keby ste sa niekedy aj vy, deti, vybrali na prázdniny na dedinu, určite by ste niekde pri lese zbadali domček, ktorého dvor stráži chlpatý pes. Na plote sa vyhrieva strakatý kocúr a po tráve si dôležito vykračuje kohútik so zlatým hrebienkom a pri ňom biela sliepočka. V záhrade sa hrá dievčatko. Je celkom ako vy. Má zvedavé očká, neposedné nôžky a neúnavný jazyček. Neustále sa ním niečo vypituje. Teraz by napríklad chcela vedieť, prečo ten ich kohútik sa ani na krok nepohne bez bielej sliepočky. Vy to, deti, viete? Tak jej to môžete prezradiť. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála. Na chvostíku zvonec mala a keď zazvonil zvonec, rozprávke bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.